Ďakujem pekne za intro. Tak, milí Nitrančani, milé Nitrančanky, veľmi rád vás vidím, drahí priatelia. Som veľmi rád, že vás stále neomrzela túžba zúčastniť sa osobne na zlepšenie spoločenskej situácie na Slovensku. Naozaj som veľmi rád, že tento váš záujem neerodoval a že sme tu spoločne dnes na tomto námestí. V súčasnosti sme na Slovensku a vo svete svedkami zápasu o hodnoty a princípy, na ktorých bude vybudovaná naša spoločná budúcnosť. Sledujeme postupnú eróziu princípov humanizmu, demokracie a odbornosti a taktiež narastajúce sympatie k autoritárskym krajinám, ktoré túto degradáciu podporujú. Istá časť obyvateľstva Slovenska cíti, že v súčasnom systéme bohužiaľ ťahá za kratší koniec. Táto skupina môže pociťovať rozčarovanie z parlamentnej demokracie, z hyperplurality názorov, z kapitalizmu založenom na trhovom princípe. Táto skupina ľudí sa môže cítiť súčasným systémom porazená, nevypočutá, odsunutá a tak hľadá alternatívy k hodnotám, ktoré prichádzajú zo západu. Jednou z hodnotových sústav, ktoré sa ponúkajú ako alternatíva, je aj tzv. Ruský svet, ktorého predstaviteľom je Ruská federácia. Ja ako demokrat rešpektujem životný príbeh a životné skúsenosti všetkých obyvateľov Slovenska. Naozaj, všetky činitele, ktoré formovali naše, vaše, ich politické a geopolitické preferencie, plne rešpektujem. Ale pýtam sa, aký hodnotový svet nám ponúka súčasné Rusko? V Rusku som strávil niekoľko mesiacov na stáži, viackrát som ho navštívil, mám tam priateľov. Teda rád by som vám vymenoval niekoľko faktov a tiež mojich vlastných dojmov o tom, ako vnímam súčasné Rusko ja. Rusko je krajina, ktorá už vyše 10 rokov, nie 3 roky, vyše 10 rokov vedie vojnu proti Ukrajine. Vojna sa začala v roku 2014 po obsadení Krymu. Posledné 3 roky ide o nevídane brutálny konflikt. Vojnoví reportéri hovoria o masových hroboch, mučiarniach, znásilneniach maloletých dievčat, o bezdôvodnom poľovaní na civilistov. Ruská federácia spôsobila na Ukrajine peklo. Rusko je krajina, ktorá realizuje imperialistické ambície voči svojim susedom a nie len voči im. Aktuálne okupujú vojaci Ruskej federácie 20% územia Gruzínska, 10% územia Moldavska a 15% územia Ukrajiny. Armáda Sovietskeho zväzu a Ruska za posledných 100 rokov napadla okrem iných krajín Poľsko, Fínsko, Litvu, Lotyšsko, Estónsko, Maďarsko, Gruzínsko, Ukrajinu a v neposlednom rade áno, aj Československo. Predpokladám, že aj medzi vami sú mnohí pamätníci tejto okupácie, ktorí mali bezprostrednú skúsenosť s prítomnosťou okupačných vojsk. Len pre úplnosť dodám, že Československo bolo kým? Spojencom Sovietskeho zväzu. Však Rusko je krajina, kde mať iný ako oficiálny názor znamená perzekúciu, väzenie či dokonca smrť. Občania Ruskej federácie sú zatýkaní za to, že držia na ulici prázdny papier. Otec 14-ročnej Máši Moskaľovej dostal 2 roky väzenia za to, že jeho dcéra v škole nakreslila proukrajinský obrázok. Svoju väzenskú celu opisoval ako mučiareň. Kritickí novinári voči Kremlu, ako napríklad Vladimír Karamurza, boli odsúdení na drakonické tresty 15 a viac rokov za mrežami. Spomeňme si na Jána Kuciaka. Opozičný líder Alexej Navalny zomrel vo väzení, jeho predchodca Boris Nemcov bol zastrelený pri Kremelskom múre. Rusko je krajina ľahostajná voči životu jednotlivca. Túto ľahostajnosť najlepšie vystihuje téza odovzdaj dušu Bohu
a telo cárovi, ktorá vychádza z pravoslávia. Inými slovami, v Rusku neslúži štát tebe, ale ty slúžiš cárovi, ideológii alebo štátu. Napríklad obetovaním svojho života v tejto nezmyselnej vojne. Váš život, priatelia, váš život a duševná integrita by mali v Rusku nepomerne menšiu hodnotu ako tu v Európe. Rusko je krajina, v ktorej vládnu bývalí členovia tajných služieb, tzv. Siloviky. Sám Putin je bývalý dôstojník KGB. Predstavte si, že by tu na Slovensku by boli vo vedení štátu bývalí eštebáci, ktorí roky pracovali v prostredí špiónov, tajných agentov a udávačov. Aké hodnoty môžu takíto ľudia prinášať spoločnosti? Rusko je krajina, v ktorej hlavný predstaviteľ cirkvi tvrdil, že COVID je trest za dúhový Pride a akceptáciu LGBTI a potom ho sám dostal. Suma sumárum, Rusko podľa môjho názoru je krajina, ktorej hodnotový svet by mal podľa môjho názoru zostať vo vnútri oficiálne priznaných hraníc Ruskej federácie. Aby som sa pred vami iba nevymedzoval a nevyhradzoval, dovolte, aby som vám povedal niečo o svete, v ktorom by som rád žil. Európu vnímam ako pluralitný priestor s rozmanitými názormi v diskusii, v ktorej sa spoločne dohodneme, ako bude vyzerať naša budúcnosť. Európu vnímam ako ohľaduplný, slušný priestor, v ktorom berieme ohľad na potreby jednotlivca, každého z vás a snažíme sa mu umožniť v čo najväčšej miere využiť svoj potenciál a prežiť naplnený a dôstojný život. A v neposlednom rade Európu vnímam ako svoj domov. Mám rád jej rozmanitosť, jej kultúru, jej históriu. A my všetci sme jej súčasťou. Vždy sme boli. Stredná Európa, vrátane Slovenska, bola vybudovaná na tradícii latinského kresťanského obradu. Inými slovami, na západnej tradícii, na rozdiel od tej východnej ortodoxnej. Prosím vás, vyzývam vás teraz. Nenechajme si vziať tento náš európsky domov. Ďakujem.